No a presne tu za mnou je to miesto, kde spoločnosť Canon uviedla svoju novinku Canon EOS 6D, ale takisto aj predstavila svoju novú službu, ktorá sa nazýva Projekt 1709. Dnes je 17. septembra, takže určite to má nejaký súvis. Okrem toho sme oslávili 25. výročie zrkadloviek Canon EOS. Takže nech sa páči, poďte sa spolu so mnou pozrieť na to, ako sa predstavila spoločnosť Canon na výstave Fotokina v roku 2012. Over the many decades that we've been making imaging products, it has been our drive to constantly improve. Po 25 rokoch vývoja zrkadloviek dochádza vo firme Canon aj k prvej zrkadlovke bez zrkadla. Je to model Canon EOS M. Má vynikajúci dotykový displej, pomocou neho sa dá jednak zaostriť konkrétny objekt, ale takisto aj realizovať samotná fotografia. Rovnako revolučný je aj nový cloudový systém, ktorý zavádza spoločnosť Canon, projekt 1709, ale hlavné predstavenie na Fotokine patrilo fotoaparátu Canon EOS 6D. Čiže EOS 6D, fullframeový, celopoličkový formát, je to v podstate formát 36x24 mm, formát snímača odvodený od kinofilmového okienka, doteraz používaný v profesionálnych zrkadlovkách. Čiže EOS 6D má k dispozícii GPS priamo. Prvá zrkadlovka Canon, ktorá obsahuje možnosť dielania vašich fotografií prostredníctvom Wi-Fi. Môžete priamo zo svojho smartfónu ovládať fotenie. Konštrukcia tohto fotoaparátu je zo zliatiny horčíka, čiže je to vlastne odolný fotoaparát, prachuzdorný, vodeodolný, nie ako na potápanie, ale na rôzne kvapky a ľahky, dajme tomu, mrholenie a tak ďalej. Vítajte na stánku spoločnosti Canon. Je to najväčší stánok v histórii tejto firmy na výstave Fotokina a je to práve vďaka tomu, že Canon oslavuje 25. výročie svojich zrkadľoviek EOS. Tú hlavnú novinku, ktorú sme videli na stánku spoločnosti Canon, je nový fotoaparát s označením EOS 6D. Mňa zaujal projekt 1709. To je projekt, ktorý umožňuje prepájať všetky fotografie do jedného cloudu a mať ich na rozličných zariadeniach bez toho, aby som musel hľadať, kde konkrétna moja fotografia, ktorú práve chcem nájsť, sa nachádza. Takže Canon na výstave Fotokina, najväčší stánok, oslava 25. výročia a nové produkty, hlavne Canon EOS 6D. 20,2 megapixelový fullframeový snímač, to je to najvýraznejšie, tá najvýraznejšia charakteristika, ktorá ide s týmto fotoaparátom. Veľmi dôležité je maximálna ISO hodnota až 25600, čo sú hodnoty, ktoré sa pohybovali v profesionálnych fotoaparátoch. Veľmi dôležité je funkcia GPS, funkcia Wi-Fi, tiež prvýkrát použitá v Canon digitálnej zrkadlovke. Samozrejmosťou je možno natáčať Full HD stereo. A my už len potvrdzujeme, že na výstave Fotokina bol o Canon EOS 6D mimoriadny záujem. Takže Canon predstavila niekoľko veľmi zaujímavých nových powershotov. Nás pomerne prekvapil model SX50, ktorý ponúka 50-násobný optický zoom, čo je v skutku rekord momentálne. Tento model má teda rozsah ohnisk od 24 mm po 1200. Ohromné číslo. Ďalšia zaujímavá novinka je pokračovateľ populárneho modelu SX100, ktorý je takým ako keby populárnym doplnkom profesionálnych fotografov, ktorí chcú mať vo váčku malý fotoaparát. Tento model má výborný objektív, veľmi svetelný na širokom ohnisku, má nový senzor, 12 megapixelový podsvietený senzor, ktorý dosahuje vyššie citlivosti ako minulé modely a samozrejme pribudlo Wi-Fi a GPS, toľko populárne funkcie u moderných kompaktov. Powershot G15, ktorá teda oproti predošlým G modelom, prichádza s o mnoho svetelnejším objektívom. Rozsah svetelnosti od 1.8 po 2.8, čo mu dáva úplne nové rozmery použiteľnosti. To bola hlavná slabina predošlých modelov, pomerne temné objektívy. A samozrejmosťou je aj nový snímač s vyššou citlivosťou. Canon na Fotokine predstavil 5 noviniek, ktoré sa týkajú triedy powershot. Týkajú sa powershot triedy tej strednej a vyššej. To najvyššou rádou je powershot G15, čo je následovník G12. Potom je to powershot S110, čo je nástupca S100. Powershot SX50, SX500, SX160. SX-kové rády sú charakteristické ultrazoomovými objektívami. A toto sú efektné prejavy nových powershotov. Jednak svetelnosť len 1,8 a potom 50-násobný optický zoom.
ktoré sú úplne nové, má veršoty G15 a S110, ktoré majú 12-megapixelový snímač. Model G15 je prvý powershot, ktorý používa svetelnosť len 1,8. Je to naozaj vynikajúca hodnota. SX50HS je zasa špecialista na optický zoom, až 50-násobný. A čerešnička na záver, kompaktná fototlačiareň CP900 s podporou Wi-Fi. Tu je ponuka multifunkčných zariadení, tá najväčšia novinka sa nazýva Pixma MG6350, má dotykový displej a takisto napriek tomu, že má také kompaktné rozmery, tak vo výbave sú až dva zásobníky. To znamená, je možné používať alebo tlačiť na viaceré typy papiera. Napriek tomu, že má kompaktné rozmery, tak umožňuje tlačiť vo vysokom rozlíšení. Má dotykový displej a takisto existuje aj v čiernej farbe. Takže Pixma MG6350 na stánku spoločnosti Canon. MG6350 disponuje inteligentným dotykovým systémom, takže na povrchu nie sú viditeľné žiadne ovládacie prvky. A tak ako v minulosti svietia alebo sú aktívne len tie ovládacie prvky, ktoré sú potrebné pre ovládanie tej, ktorej zvolenie funkcie, či už funkcie kopírovania, tlačí pamäťových kariet, skenovania a podobne. A ako som už hovoril, je to doplnené práve aj dotykovým displejom. V tomto videu sa pozrieme na to, čo to vlastne znamená, že technológia Wi-Fi prichádza do fotoaparátov a takisto aj tlačiarní. A tiež zistíme, ako sa v reálnej praxi dá naozaj využiť cloudová technológia. Wi-Fi-enabled Pixma MG6350 automatically powers on to print, scan and copy documents and produce impressive high-quality photos. Connecting, sharing and printing your life is made easy with Google Cloud Print, whilst the Print Your Days app takes your photos straight from Facebook for printing. Smartphone or tablet from anywhere in the house with Canon's Easy Photo Print app. Compatible devices include the new Selfie CP900, a wireless, ultra-compact and portable photo printer, which produces lab-quality images in a variety of sizes in under a minute. Canon's new range of Wi-Fi cameras and printers offer excellent image quality, combined with easy sharing and printing of your photos.